Lapka. Tak, Lucko, zeptám se tě, jaký máš trenérské zkušenosti? Mm-hmm. Takže trénovala jsem přípravku v Šali 2 roky a teraz tu trénujem školky plus jednu základnou školu a plus tak 10 dátkova. Takže tady jsi teda prvním rokem? Ano, vlastně jsem první rok. Tak a co považuješ v tréninku školek za důležité? Najdôležitejšie, ja som mala prvú hodinu s deťmi a plakala som po nej, lebo som ich nedokázala motivovať, alebo sa mi prišli také, že ich to nebaví. Že motivovať ich a potom ich nejako zaujať a tým pôjde tá celá hodina. A na co by mal trenér mysleť v průběhu toho, když trénuje takhle tie malé deti v předškolním věku? Hlavne odpočinok, pozerať na nich, či sú už není moc unavené a nepreťažovať ich a aby to bolo zábavnou formou. Keď už sa nudia, tak rýchlo vymyslieť nejaký nový cvik, nejakú novú hru, nejak to obmeniť, aby sa nenudili na ten. Mm-hmm. Vypozorovala si nejaké cvičenie nebo hru, ktorá deti baví? Mm-hmm. Na mrazíka, nemocnice a nové hry sa ich naučia, ale dlhšie im to trvá. Musí sa tak 3-4 krát zopakovať. Dneska sme skúšali prvú novú hru na sochy a to im v jednej skupine to šlo, druhé to nešlo, takže to musíte prispôsobať. Měla jsi na tréninku někdy s něčím problém? No na tom mojom prvom tréninku, keď jsem si myslela, že jsem měla super trénink připravený a přišla jsem a jsem se tak spotila věc asi jak děti, dala jsem jim podávání míčku vrchem a vůbec se nepochopili. Myslím, že to je pro tu staršou kategorii, bo jsou už ty 6 a 7 ročné. Tyto školkáři vůbec také nechápali to, co mají robiť, jak mají soutěžit. Ale možno teraz, jak jsme se naučili štafety a soutěže, možná teraz by to šlo. Takže je důležitý umět v tom tréninku vymyslet něco nového, když to nefunguje, když máte něco připravené a myslíte, že to půjde, nemusíte vidět, takže mají náhradný plán. Umět improvizovat. Dobře. Mají děti nějaké omezení, co nesmí dělat? No, nestretla jsem se, možná raz za čas se stane, že bolí ma nožička, alebo tak, ale snažíme se jich namotivovat, že to nič není. A keď je to vážne, tak si sadnú na chvíľočku a potom ich to zase chytí, tak prídu samé. Uh-huh. Jak sú na tom deti pohybovie? Myslíš, že mají nejak dobrý vztah ke sportu? No keď sem začali chodiť, tak mi prišli také neohrabanejšie tie deti, ale postupom, jak chodí na tréningy, tak sa mi zdajú pripravené, že už vedia behať, snažíme sa ich tu učiť kotu, pred, rôzne gymnastické veci. Zdajú sa mi už lepšie pripravené. Takže teší sa na to? Dokáží děti mezi sebou spolupracovat? No jo, ale ano, ale tak dvojice, trojice. Potom možno, keď jsou v zástupoch, kde soutěží, ale jednotlivci, podáte míček, tak ano, ale viac skupina si ještě. Tak a kde hledáš inspiraci, nové hry, cvičení? Tak, na záchodě. A tam přemýšlám, co by jich bavilo a potom na internete mám různé hry, bola som teraz na licencii B, tak tam som sa niečo naučila, takže vzdelávam sa stále. Tak jak vypadá teda to tvoje príprava? Máš ich písemne, nebo si to jenom myslíš? Mám to v hlave predpripravené, niekedy som to mala napísané, ale už to mám v hlave, viem, čo s nimi chcem robiť, takže je v hlave. Môžeš stručne popsať, jak vypadá takový trénink od príchodu detí po předání pani učitelce? Takže deti prídu v 9, hneď majú 10 minút na to, aby sa tu vyhrali, trošku vybláznili, aby sa potom sústredili na to, čo budeme robiť. Nastane rozcvička na značkách, potom im dáme hru, hlavnú nejakú tú náplň, ktorú buď máme štafety, alebo novú hru ich učíme, alebo opičiu drahu a potom na konci máme zakričenie si, 3, 2, 1, nazdar a predáme to pani učiteľke. Tak jo, ďakujem za rozhovor. Ďakujem.